Dobové štatistiky aj odborné štúdie dokazujú, že po druhej svetovej vojne sa v spoločnosti uplatňovalo čoraz viac žien. Moderátor Ľubomír Bajaník a renomovaní odborníci sa budú tentokrát rozprávať o ženách na vedúcich pozíciách, ale aj o ženskej literatúre. Sledujte záverečnú časť cyklu, ktorý sa venoval ženám v našich dejinách, Ženy vo verejnom priestore a ich hlas, v premiére diskusnej relácie o histórii SK Dejiny. V pondelok večer na Dvojke.